Ahojte, dnes vám prinášam krátke posolstvo od vašeho vyššieho ja, od vašej duše a hviezdnej rodiny. Pre vaše životné číslo, energiu duše, s ktorou ste prišli z vášho domova na túto zem. Životné číslo je súčet všetkých čísel z dátumu narodenia, až po jednociferné číslo od 1 po 9. Každé životné číslo nesie svoje poslanie a dary, nejakú životnú úlohu. Niečo, čo sme sem prišli naplniť. A samozrejme, každá dušička, aj s podobnou alebo rovnakou energiou, je vždy výnimočná a individuálna. Tak sa poďme pozrieť na jednotlivé čísla, božské čísla od 1 po 9. Takže dušičky so životným číslom 1 Dieťa slnka, raduj sa a oslavuj. Odovzdaj všetku svoju tiaž do svetla. Načerpaj životnú energiu. Oslavuj, že si a to, kým si. Vnímam aj prepojenie na slnečného draka. Ak cítiš, môžeš sa prepojiť s drakom, ktorého ja osobne poznám a volá sa Solarion. Dodá ti sviežosť, ľahkosť, silu a odvahu, sebavedomie. Napájaj sa na zdroj energiu centrálneho slnka. Slnk je viacero akoby galaxií. Je veľa bytostí pochádzajúcich zo slnka. Vnímam to je prepojenie s hviezdami. Akoby cez deň napájaš sa na slnečné lúče, slnečné vedomie, zlaté vedomie. A večer napojenie na hviezdy. Popros o slnečné lúče do oblasti pupku. Príjmaj slnečnú výživu, tak ako dieťa príjma výživu, keď je v lone. Rozťahni krídla a leď. Ďakujeme jednotky. Posolstvo pre životné číslo 2. Tvoja túžba je silná. Tvoja duša túži tvoriť. Máš obrovské sny a vízie. To semiačko už je tam zásadené. Staraj sa oň, polievaj ho. Choď si za svojimi snami, choď po svojej ceste duše. K ľahkosti, ku svetlu. Začni krok po kroku realizovať svoje sny. Od toho najmenšieho, najjednoduchšieho. Ani sa nenazdáš? Obzrieš sa späť a zistíš, že všetky tvoje sny sa naplnili. Možno mnohé už sú naplnené. Otvor sa vesmíru. Pomôže ti na tvojej ceste. Bude ťa sprevádzať. Túžba. Ale nie spalujúca túžba ega, ale túžba duše, kde cítiš ľahkosť. Vnímaj svoje telo, kde cítiš tú radosť, ten úsmev, ten blažený dobrý pocit. Toto je to, kade máš kráčať. Nech je to čokoľvek, alebo ktokoľvek. Cítiš to, tú ľahkosť.
Ďakujeme. Životné číslo 3. Tancuj. Tancuj, tancuj, vykrúcaj. Energia potrebuje sa rozpohybovať v celom tele. Tanec je obrovský liek. Je to tanec duše cez fyzické telo. Vieš tedy prijímať rôzne informácie z vesmíru. Počúvaš svoju dušu, svoje telo, svoje srdce, svoje lono. Cez tanec môžeš liečiť, môžeš tvoriť, manifestovať. Čokoľvek. Vypusti emócie, ťažobu cez tanec a zároveň pritiahni to nové. Ovládaj živly. Ovládaj živel, vzduch, oheň. Vzduch sú myšlienky, vízie, nápady, tvorivosť. Oheň je inšpirácia a tá túžba tvoriť, naplňať seba i svoje sny. A zemský element je ukotvenie, realizácia, činy. Hlboké prepojenie s Matkou Zem, koreňová čakra. Si tu doma, si v bezpečí, môžeš tancovať vysoko vo hviezdach, zároveň pevne ukotvená, zakorenená a vyživená Matkou Zemou, vyživená hmotou, vyživené telo. Užívaj si vášeň. Či je to vôňa, či je to chuť, koláčik, či je to tanec. Užívaj si naplno. Ak príde búrka, užívaj si tú búrku. Ak je slnko, užívaj si slnko. Vášeň a precitnutie. Cítim. Dotyk cítim. Pôdu, zem, cítim svoje telo. Ďakujem. Životné číslo 4. Životné číslo 4. Hlboká múdrosť. Korene, strážca systému. Tradície, kúzla, mágia, ale najmä hlboká múdrosť. Bytosť vedmy. Komunikácia s prírodou. Zvieratá, stromy, byliny, zem, pôda, listy, vzduch, slnko, mesiac. Je to veľmi silná energia jednoty. Viem, že všetko si zaslúži úctu a rešpekt. Všetko je živé vedomie a živá bytosť. Ctím si prírodu, ctím si seba, ctím si iných. Ctím božské zákony. Ja som božský zákon, spravodlivosť, múdrosť, odvaha, sila, pokora a otvorené srdce. A v tom je najväčšia sila. Vnímam tu akoby veľmi silnú mágiu, prepojenie s runami. Avšak je to o hlbokej múdrosti a pokore. Nie je to žiadna čierna mágia, je to tá múdrosť, posvetnosť. Nemusím robiť čáry, máry, ale som v pokore a v dôvere vo vesmír, v Boha a viem, že ma vedie. Milované štvorky, ste prepojení so zemou, potrebujete ju. A všetku múdrosť, odpovede, otázky nájdete v prírode. Občas možno trochu samoty. Byť izolovaný, byť v tichu. Tam prídu všetky odpovede. Nemusíme hľadať. Oni sú tu, oni prídu. Len čakajú na správny okamih. Aj to je pokora a múdrosť, nevedieť, iba dôverovať. Maj pokorné a otvorené srdce a zdieľaj svoju múdrosť s inými. V súlade s ohľadom na jeho cestu, samozrejme.
jednoduchosť, ticho a hĺbka. A v tej najväčšej hĺbke, najväčšej tme je najväčšie svetlo. Ďakujem. Životné číslo 5. Tak tu máme 5 lesné bytosti, prepojenie s prírodou, ľahkosť, sviežosť, vzdávanie úcty vesmíru, stvoriteľovi, všetkým živým bytostiam. Je to radosť, veselosť malého dieťaťa, kde je otvorené srdce, kde nie sú strachy ani obmedzenia. Radovať sa zo všetkého len tak, bez dôvodu. Peťky, užívajte si čokoľvek, hudbu, tanec, púpavu, vietor, behať bosí v daždi. Vnímam tú energiu akoby snehulienky, prepojenie so zemou, so zvieratkami, tak otvorené srdce v ľahkosti. Veľa liečivej energie. Áno, radosť a smiech liečia. Chichotať sa, jašiť, užívať. Vypnúť hlavu, rozum, premýšľanie, iba tak byť na lúke, robiť si z púpav venčeky. Radosť je hojnosť v tebe vo vnútri, tým pádom ti môže prichádzať do života. Hojnosť v akejkoľvek podobe. Detská radosť priťahuje to božské. Buď naplnená. Ďakujem. Životné číslo 6. Tuto vnímam hlbokú magickú energiu Merlina. Možno prechádzaš práve transformáciou, ale to preto, že sa ti otvára tvoja magická sila. Ideš možno do hĺbky seba, možno máš temné dni, temné noci. Avšak dôveruj, že Merlin je tvoj strážca, ochranca. Svieti ti na cestu, dodáva ti múdrosť, silu, odvahu. Nájdeš to, čo hľadáš, nájdeš ten poklad. Ale kto chce nájsť poklad? Musí sa vydať aj temnými lesmi a temnými jaskyňami. Možno občas i bez svetla. Dôvera, hlboké ticho, tom je mágia. Výjsť z tieňa na svetlo. Premeniť svoje temné, tienisté stránky. V tej temnej jaskyni nájdeš odpoveď, nájdeš cestu, len dôveruj, kráčaj po nej a nezabúdaj. Merlin aj Archaniel Metatron sú pri tebe. Zjednotenie mysle, tela i ducha. Ďakujeme za tvoju magickú silu, ktorú prinášaš. Energia posvetných vzťahov a najmä na úrovni mysel, telo, duch sú jedno. Silu na to máš, tak